prieku robia furt, lebo začnem jebať po tej rúre. Celý činžák bude hore pičou, lebo som jak u kokotov, jak v cirkuse, keby som bol. Pôjdem do kina na 6 kvôli jeho bubnám. Nie si. Ach, jebem ja vášho boha vyjebaného. No teda toto čo je za kurvu skurvenú? Daj tú stolicu do piče odtiaľto. Ešte 3 razy sa odjebe ten pán da piči. A ona nemá cibulu v byte, však to si nekúpi nič, len si bude kokotiny kupovať. Také 200 000 bude mať mesačne, tak furt nebude mať nič. Keby som ja nebol aspoň